Nachádzame sa v malej dedinke s názvom Vikartovce u našej štvrtej rodiny, ktorej sa snažíme pomôcť. Sú to fakt strašne silní ľudia, čo môžete vidieť za chvíľu aj vy sami na tomto videu. No potrebovali by od vás tiež pomôcť, lebo nie je to veľmi ľahké. Ak by ste nemohli ich zrovna finančne podporiť, tak to prosím zdieľajte aspoň a dostaňte to medzi čo najviac ľudí, lebo z toľkých ľudí, čo to vidí, verím tomu, že pár z vás sa nájde, ktorí by vedeli poslať aj nejaké drobné. Dobrý deň, volám sa Katarína Kubovová a chcela by som vám predstaviť našu dcerku Máriu Kubovovú, ktorá má diagnózu SMA 2. Je to diagnóza, ktorá oslabuje všetky detičky s touto diagnózou, čo sa týka svalových vecí, kde ručky nám trošku ochabujú, nožky nám ochabujú, kde potrebujeme veľa cvičiť, veľa rehabilitovať. Už sme si ho, čo prežili, tak človek je vďačný za každú chvíľku, keď povie, že je chutí, že chce zjesť niečo. Dobre, tento stav to není, a ešte má skrátené kosti. Ona mala 2 rokmi operáciu nožičiek, lebo keďže ona nestojí, tak všetko jej to takto klzalo, všetko už bolelo. A oni jej repasovali taký domček, jej museli urobiť, že keď tu máte klby, tak museli jej vyrezať toto na novo, takto. Skrátili jej kosti o 2 cm, čiže tam koža sa mu stiahla, a ona tu tak vyzerá, že je taká fajná, ale... A to je vlastne len stiahnutý ten sval. No a toto tu je, že nerozcvičená, akože nie je spevnená, to je vypuklé, lebo vzadu má pačací zadok, ale to všetci SMáci takto vyzerajú, To vyzerajú, že sú napapaní, fajní, ale oni takúto majú štruktúru. A okrem toho chodíme do školy, je má 9 rokov, je tretiačka, no a snažíme sa napredovať. Teraz je v takom trošku pubertálnom vývoji, kde nám všetko stojí, by som povedala. Sa snažíme aj cvičiť, dosť veľa, ale nejako nenapredujeme. Práve, že máme opačný efekt, lebo berie veľa liekov, aj tie kortikoidy. A nevládze svoje telo, keďže priberá, ale z kortikoidov nezjedla, nevládze svoje telo tak akože ovládať ani udržať. Čiže teraz fakticky, čo sme vedeli štvornožkovať, my už nevieme štvornožkovať. A takisto, keď príde vyprchanie tej spinrázy, tak vtedy to tam pociťujeme, že naozaj to telo slabne a ide do progresu. Takže asi toľko ku tej jej chorobe, ochoreniu. My, čo by sme potrebovali, je veľa rehabilitovať, ale nedá sa to aj počas školy rehabilitovať, aj počas bežného života, keďže dejú sa veci, ako sa dejú, všetko je drahšie, aj tie rehabilitačné cvičenia veľmi išli hore, čiže jedno cvičenie nás vychádza hodinka na 45 €. Čo je, a to ešte nehovorím cesta tam, cesta späť, časovo, takže je to všetko náročné. Okrem toho, keď ideme na týždenné cvičenie niekde, tak s balením, s ubytovaním, so strahou, akože naozaj je to drahé. A okrem toho pomôcky, keďže aj ona rastie, stále nejaké nové dlážky, korzety, topánočky, no akože je to neúnosné. A keďže od štátu dostávame minimum, fakt minimum, tak sme radi, že sú aj také organizácie alebo nejakí ľudia, ktorí myslia aj na takýchto detí, na takýchto rodičov, že zvládame, čo zvládame, ale všetko sa zvládnuť nedá. Chceme tým deťom robiť, aby mali taký svoj život a aby už ako sa to podarí, tak aby na to mysleli v tom dobrom a mali nejaké zážitky. A je niečo, čo by ste chceli napríklad odkázať tým ľuďom, ktorí takto pomáhajú napríklad pri tejto ceste a posielajú nejaké financie alebo vám vlastne prispiejú, alebo... Viete čo, čo my sa takto rozprávame, je strašne veľa detí, ktoré potrebujú pomoc. Je veľa organizácií, ktoré sa snažia pomáhať a my naozaj obdivujeme každého jedného človeka, ktorý ide do niečoho.
či už s úspechom, neúspechom, menším úspechom. Za všetko je veľká vďaka, pretože tí ľudia možno, že neprežívajú to, čo prežívame my, ale sa vedia aspoň trošičku žiť do našich situácií a robia preto maximum. Ja veľmi obdivujem napríklad aj vás, že idete počasie, nepočasie, hlad. No my si to nevieme predstaviť, aby my sme takto vyšli na cestu bez tých všetkých našich, ako to mám povedať, komfortných vecí. Hej? Vy idete do nekomfortu a to je akože fakt klobúk dole. Takže my sa tomu tešíme, my sme veľmi vďační za každého jedného a prajeme, aby takýchto ľudí bolo čoraz viacej, lebo ten svet ide niekde inde, iným smerom a tá empatia ľudí je čoraz menšia a menšia. Takže my sa tešíme, že ste sa ozvali a že fungujete. Aj my vám veľmi ďakujeme. A bola tam napríklad rodina z Filakova, oni mali dievčatko, ktoré malo detskú mozgovú obrnu a napríklad tam bol veľký problém s plienkami, že tam sa museli kupovať. Je aj u vás niečo materiálne, lebo nie všetci chcú úplne že prispieť financiami, je niečo materiálne, čo by vám ľudia vedeli priniesť, alebo niečo takéto? Či by bolo... My už ako plienočky, lebo my konečne sme prišli do štádia, že sme sa toho vzdali, že sa naučila. A tie svaliky trošičku tam akože zosilnili, ale dávame si aj tak pozor. Takže v tomto asi nie. Pomôcky. Pomôcky sú veľmi aj dôležité, len ako to mám povedať, nemáme kde ich dávať. Aj keby ich potrebovala, akože máme tie pomôcky, ktoré máme, a ostatné ani nemáme kde dať. Hej. A jednak nemáme čas na také cvičenie, čiže my musíme chodiť do zariadení, kde sa najviac cvičí, lebo tam si to vedia vyselektovať, vedia si aj upraviť aj to cvičenie, že tú pomôcku, tú pomôcku, hej. Také tie základné pomôcky, ktoré potrebuje, máme. To musím povedať, toto akože, a zvyšok je takto, že ideme vozík dávať, repasovať, hej, ideme cez úrad práce. Ideme robiť korzet, ideme cez nejakú zbierku. Takže tak sa snažíme vyfungovať, aby sme mali. Ale čo sa týka oblečenia a takýchto vecí, tak je veľa ľudí, ktorí nám doniesú akože po svojich deťoch. Maria má dosť akože nosíva takéto veci. Všetkým z vás, ktorí sa zapojili do tejto pomoci a poslali nejaké drobné, strašne moc ďakujem. Boli tu ľudia, ktorí poslali 100 eur, boli tu ľudia, ktorí poslali 30 centov. Je úplne jedno, koľko pošlete, je vás strašne veľa a keď sa to dá dokopy, tak bude tam pekná čiastka. Zatiaľ máme skoro 900 eur. Nie je to úplne najviac, ale ako stále hovorím, týmto rodinám pomôže, aj keby dostali po 100 eurách alebo podobne. Takže ďakujeme všetkým, ktorí pomáhajú a som rád a hrdý na to, že Slováci si vedia stále takto pomôcť.